show que realizujú tam nové videa, teda ale hau. Já vás vítám u nového videa a dneska si zahrajeme Pejdy. Takže jdeme si zahrát u Totumy na 7 minut Znači, bude to nová série, budem určitě natáčet viacej tých hier, tých gameplayov z Payday a ľudia, budú ešte recenzie, lebo mám ešte 3, ešte 3 blastry mám, ktoré som nerecenzoval. Budem mať dokonca aj pri sebe. Druhý mám v mojom štúdiu, teraz nie som v štúdiu, ale v mojom izbe. A potom jeden mám u babi. Aha, tak to je nič. Takže asi bude jeden, už ten, ktorý mám pri sebe, natočím recenziu, inakšie je to Battle Scout. Takže, ach, pre mňa. Let's fuck some shit up! Vlastne to je dobré, keď sme to ty na začiatku. Time to make some money! Môžeme ísť. Už vidíte, že máme lepšie veci, lepšiu masku mám. Takže dúfam, že bude sa v hore. OK, guys, let's go! Skoda. Alebo ja mám zbraň na kruku. Idem z vrchu nejsť. Jo, áno, idem ju hacknúť. Mám! On je na rane. Najlepšie je byť prvé kolo, ten zlodý. Jo, aha, ten Yeah, boy!
budeme len obrániť. Dobre, tak. Let's catch some bad guys. Najlepšiu zbraň mám z nich. Dobre, takže idem kryť túto tu mi. Nie, idem kryť safe. Tiago, lay down the law. Jeden safe hore. The bastards are drilling. That heist are down. The bastards, a drill is jammed. Yeah. They got a jam. We got one. Good work. I'm badly wounded here. Shit, I'm not. Onko na levli a kde? Payback time. Ale toto mi je bulldozer doma. The bastards are drilling. Ja som to akurát za to kres. The drill is jammed. Dva. Strieľaj! They're drilling. They got a jam drill. Nie, to je tyto. Vedľa mňa! Back again. A drill is jammed. The bastards are drilling. Ešte, aha, to... Ešte, to má horšie, nemám zpávať. Ešte, mám sa ujíbať. Ha! They're drill jammed. They got a jammed drill. The bastards are drilling. Drilling. They opened it, they got a jam drill. Skipping me! Don't you just bring me still on? Okay, you asked for it! 1 minute left! They're drilling! Dobre, a prvá natáčo. Ešte si dáme ten plémen tady. Yes! Ešte si hodíme ten 3-minútový zápas. Chceme si otvárať safe. No, dobre, poďme na to. Som ready. Vidím, že to dáme. Dobre, takže som. Už mi nie som policajt. Nej! Time to clean the streets. Dobre, za chvíľu sa začne, no?
Dobre, tak. Keď bude safe plne, tak ho kryjem. A nie je tam safe. Time to lay down the law. Dobre. To si hodím. To ide som toto. Dobre. Stop them. Don't know if I'll make it. They're drill jam. Yes. The bastards are drilling. I am the law. The bastards are drilling. I'm the dressing gun. Meister down. Rychle. They're drilling! Stop! A drill is jammed! They got a jam- a drill is jammed! Shit, kiss me. Oh, shit. Didn't I play it so? They're drilling! They hack me. Nie, oni otworzyli na niebie. They're drilling! They got a safe open! 1 minute left. They got a jam. They got a jam drill. Bastards open to safe. That's a nice kill streak. Čo oni vydali iba tak mám? Dobre, každopádne, tu by som to už asi ukončil. Dajte like, odber, napíšte pekný komentár a čau kňauky!